Tak, ahojte, volám sa Ivan, sme s Marcelom v Maďarsku, v opustenom meste a ideme sa pozrieť, čo tu je. Sanskiraj sa baďa. Tak sa asi volá to mesto, kde sme. No, ideme sa pozrieť, čo tu je. Natáčame poriadne video a len tak vám chcem ukázať nejakú ukážku kratšiu telefónom. Takže, toto je prvé poschodie, vchod a pozrieme sa je do jedného bytu. To im ukážem. Tu je tá Valenda, hej. Takže toto je jeden z bytov, maličký jednoizbák. Je to celkom rozbité, je to podobné asi ako v Čechách, čo som bol. Až na to, že v niektorých bytoch sa ešte nachádza zvyšky. No to je asi tak všetko, rozbitá valenda, okna nie sú, dovnútra dovnútra, čo to je, dovnútra proste vrastú rastliny. Počkaj, napadlo ma niečo. Čo ťa napadlo? Aby mali predstavu, jak to vyzerá zvonku. Počkaj, takto. Aha, no tam sme boli. V jednom z týchto panelákov sme boli. Je tu asi 5. Asi vrchme tam. Je tu veľa kadejakých nápisov, ktoré neviem čo znamenajú a pravdepodobne ich budem musieť neskôr vystrihnúť. Toto je už druhý byt. Hej. Na poschodí sú 3 byty. A pozri sa, zaujímavé, že tie roxory tu ostali, inštalácia, elektroinštalácia tu ostala všetko. Tak roxory, to už by museli byť fakt blázni, aby ešte aj roxory vyberali. No. A tieto elektroinštalácie, tak to sú tenké hliníkové káble. Na tých by moc nezarobili. Takže asi takto v rýchlosti byt, bože, izba, záchod, kúpeľka, kuchyňa. Hej, tam bola kuchynská linka. Toto je, čo to je? Aha, už viem. Toto bola zastena, ktorá bola tu niekde, takto. A v niektorých bytoch sú aj police, no aj tu je, ale je rozbitá. V niektorých bytoch sú aj police s dvierkami. Guma. Podľa aj, neviem prečo sa to niekomu chcelo strhávať, ale proste je to strhnuté. A tu na som našiel akurát jeden zo zvončekov zabudnutých. Áno. Čo, ústaty? To sú tepitný režim v týchto teplotách. Na Sladkovičove bolo cez týždeň skoro 40. Takže... 40? To je tak 35 asi teraz. Tam som už bol. No ešte vám ukážem cestičku vonku. Takouto húštinou sa tu musíme predierať. Lebo neexistujú žiadne cestičky, všetky zarástli. Vlastne malo byť ako chodník klasický, čo máte pred panelákom, ale... Klasická džungla. Je to už klasická džungla, ako povedala Marcel. Takže to by bolo všetko. Dúfam, že sa vám toto krátke video páčilo a uvidíme sa aj v celom videu. Čau, chod tam, odberaj like. Aj po mne.